Môžeš to robiť zo zeme. Môžem, ale tak... Je to za... Tak všetky títo sú rovnaké zase, ne? No, hotovo. Teraz si berme dvojice. Takže... A ideme na to tak, že mám navíjať túto a sem ho položím. Takže navíjať, že tu možno teraz nechám v strede, ale akože to je princíp. Dám. A toto je, aha, dve uši sú. Tam je, keď typem síce úplne sa uvoľní, stráž si chrbát, prípadne sa trošku kontruj bruchom, keď je výhoda tohto, aj keď tam dáš 150 kg, tak toto rozviažeš. To je výhoda tohto uzla. A ono to pekne povoluje, víš, a už aj tá ľavá ruka už ide tak inakšie. Jasné, všetko si odslúžime. Super. Dobre. Klientovi vždy poviem, teraz ti zdvihnem na ruky a nohy, telo budeš mať na zemi, nebudem tam viac. Tak začne nohami, ako keby si chcel len tak strihať s nimi. Tak, no tak, úplne takto. A toto je geniálna vec, no to vyzerá, že to je nič, ale to je krásna aktivácia. Toto je najlepšie, čo môže, aspoň pre mňa, že takto uviesť toho človeka do toho pravidla.